zabudám, že nemusím vôbec si malovať pery, keď idem niekam, pretože musíme to rúško mať na sebe. A ja som sa teraz prišla chytro nájsť tu na Venturu, pretože idem do Downtown LA, kde je niečo ako Haunted Tales, sa to volá. Je to túra na 2 hodiny, chodí sa peši. A v Downtown, v centre vlastne LA, Los Angeles, vám rozprávajú tie také krimi prípady, alebo také nevyriešené kriminálky, alebo strašidelné príbehy, čo sa stali vlastne, čím je Los Angeles známe. Nikdy som na tom nebola. Idem so známou a s jej rodinou. Práve som dojedla, idem si brať Uber do Beverly Hills hotela, pretože tam je tá známa s rodinou. Kým tam ale dojdeme, povedzme si niečo o histórii Los Angeles. Moderná história Los Angeles sa začala písať v roku 1781, keď 44 osadníkov z Nového Španielska založilo trvalé sídlo v súčasnom centre Los Angeles. Kalifornia vtedy patrila Mexiku, ale v roku 1848 Mexiko prehralo vojnu s USA a Kalifornia sa pridala k Spojeným štátom americkým. Aj keď podľa zmluvy Guadalupe Hidalgo Mexiko neochotne postúpilo Kaliforniu a väčšinu jej severného územia Spojeným štátom, moc toho neľutovali. Keď mexickí diplomati podpisovali zmluvu, predstavovali si Kaliforniu ako takú zaspatú oblasť s malým počtom obyvateľov, niečo ako 7300, čo pre mexickú ríšu nebola veľká strata. Asi by toho ale ľutovali viac, keby vedeli, že len 9 dní pred podpísaním tejto mierovej zmluvy bolo v Kalifornii objavené zlato. Toto dnes poznáme pod názvom Zlatá horúčka, ktorá sa spustila v Severnej Kalifornii. Populácia a bohatstvo Kalifornie začalo prudko vzrastať. Los Angeles malo začiatkom 20. storočia silnú ekonomickú základňu v poľnohospodárstve, nafte, cestovnom ruchu, nehnuteľnostiach a samozrejme filmoch, ktoré toto mesto preslávili. LA sa veľmi rýchlo rozvíjalo a politicky bolo mierne konzervatívne. Od 60. rokov sa rast ale spomalil a dopravné oneskorenia, tzv. Trafik, sa stali známymi. Los Angeles sa preto stalo priekopníkom vo vývoji diaľnic. Starý priemysel upadol, vrátane poľnohospodárstva, nafty, armády a lietadiel, ale cestovný ruch, zábava a špičkové technológie zostávali naďalej silné. To je Stacy, to je Stacy. Oh. Tak, došli sme do Downtown LA. Strašne veľa bordelu je tu a tých stanov, čo je tu od bezdomovcov, je tu strašne veľa. A ideme akorát zaplatiť parkovanie. Pozerám, kde je Stacy. Stacy, you need to wear this when you talk to people. You're not 6 feet. I'm not 6 feet, I know. What are we waiting for? Takže toto je centrum downtown Los Angeles a sme práve tu Pico House, kde začíname. Tak to je zatiaľ veľmi zaujímavé. Ja vám potom na to dám nahrávku hlasovú, lebo ja nemôžem natáčať, keď on rozpráva, ale ja si to všetko tu zapisujem a poviem vám. Pico House bola prvá trojposchodová budova postavená v Los Angeles. Bol to najluxusnejší hotel a mal pritiahnuť šlachtu Južnej Kalifornie. Výstavba začala v roku 1869 a na tú dobu to bola najvyššia budova v LA. Centrum mesta, kde bol tento hotel postavený, sa ale bohužiaľ po krátkom čase stal stredom rasových nepokojov, hlavne voči čínskym emigrantom, ktorí v tomto krízovom období boli obvinení z odobratia práce Američanom. A práve pred týmto hotelom, na ulici Calle de los Negros, sa odohralo desiatky vrážd, vrátane známeho čínskeho masakru, ktorý sa odohral v roku 1871. Odhaduje sa, že počas tohto masakru tlupa zhruba 500 bielých a hispáncov zavraždili 18 až 23 mužov a chlapcov. Niektorí z nich boli povesení a čínska štvrť bola zvandalizovaná a vypálená.
krátko na to sa v hoteli začali diať paranormálne aktivity. A preto mnohí veria, že ich dôvodom je hlavne tento masakér. Niektorí tvrdili, že videli blúdenie duchov po budove a že niekedy počuli aj strašidelné kroky. Niektorí vyšetrovatelia pri nahrávkach zachytili hlasy, ale bez tela. Spozorovali tieňové postavy na balkóne a jeden návštevník dokonca tvrdil, že ho niekto neviditeľný kopol. Dodnes je Pico House považovaný jeden z najstrašidelnejších miest v Los Angeles. Tunák doprava od Pico House je prvý cintorín v Los Angeles a pochovali tam 600 tiel. No a o tom vám poviem troška viac neskôr, lebo musím ich dobehnúť, ale to je ako brutál. LA bolo založené v 1700 niečo a keď niekto zomrel v LA, tak museli ísť nejakých 10 mil buď na juh alebo na sever pochovávať ľudí. A potom v 1800 niečo postavili tento prvý cintorín a pochovali tu zhruba 600 ľudí. Neskôr ale chceli ten cintorín, lebo sa tu začalo vystavovať ako centrum mesta, tak nejakých 100 tiel vybrali, čo tam ostali pochované a dali ich do nejakého tunak múzea. Samozrejme ľudia sa proti tomu obrátili, pretože tí pozostatkovia tých ľudí, čo tam boli pochovaní, si uvedomili, že ich rodinní členovia sú kdesi v igelitkách, tunak múzeum zabalený. A samozrejme, že oni chceli, aby sa presne zistilo, kto to je, čo to je a tak ďalej. Takže nakoniec sa mesto rozhodlo zobrať tie tela a vrátiť ich a pochovať ich tam. Takže tam je taká hrobka so 100 telami vlastne teraz. To je také super, že v noci máme takú túru, že? Ja vždycky rada chodím cez deň, ale sa mi to celkom ráta takto vypadnúť na noc, raz za čas. Stany, neviem, či to vidíte, stany. Takže toto všetko máte bezdomovcov. Tam ďalej. The Protestant cemetery, the non-Catholic cemetery. Right over there. So right there the white apartment building is right now. Takže tu bolo. So from 1853 to 1869 we allowed the non-Catholics to be placed down there. Takže ten prvý cintorín, čo som vám ukazovala, to bol prvý katolícky cintorín. Tuná táto budova, čo som vám teraz ukázala, toto bol cintorín pre iných ľudí, čo neboli katolíci. A veľa ľudí nevie, ale toto centrum LA je postavené na kopci. A ono, keď tu stojím, je to jasné, je to na kopci. Ale v 40 rokoch, ako tu začali stavať túto diaľnicu, 101, čo je známa diaľnica cez Kaliforniu, tak vlastne narušili ten kopec a LA stratilo vlastne ten vlastne kopcový tvar, by sa dalo povedať, lebo je tu strašne veľa tých diaľnic. Potom je tu aj železnica samozrejme postavená. Ale vraveli, že v 2009 začali stavať tu nejakú školu na umenie a prestali ju stavať, pretože stále nachádzali kosti ľudí, čo tu boli kedysi pochovaní, pretože ten cintorín bol práve tunák. A v tom 40. keď začali stavať túto diaľnicu, tak nachádzali tie kosti a potom ich presunuli na nejaký Evergreen Cemetery, sa volá tunák viacej, keď idete na východ. Ale tým, že kedysi sa tí ľudia pochovávali, tak všeliako, že neboli tie, že každý mal svoju hrobku, že to sa vykopala jama, hoci kde sa ľudia nahádzali. A týmto haslom tam sa to nikde neevidovalo, že kto kde leží. Takže v tom 2009, keď oni začali toto stavať, tú školu na umenie, tak stále nachádzali kosti a cítili, že tam je zlá energia, tak to prestali stavať. A kto vie, možno tým, že tu sú dva veľké cintoríny so stovkami ľuďmi pochovaní, možno preto je tu taká zlá energia v tomto centre LA. Verím tomu. Don't worry, they didn't get the window views. And then in the basement of the building is where we used to have the head coroner's office.
was opened up bodies like Robert Kennedy, Marilyn Monroe in this building. And you have a lot of the county courthouses, the city hall around here. And they're trying to figure out suit. How do we connect these buildings together? Takže stojíme na trojmílovom tuneli. Tu je tunelový systém pod nami, do ktorého sa môžete že vraj cez deň dostať, ale musíte povedať, že niekam idete. Lebo tu sa presúvali takto ľudia v 20 rokoch z basy do basy, pretože toto je tá oblasť, kde sú súdy a toto bola väznica, kde bol vlastne aj Charles Manson. To je brutálny prípad. O tom vám idem povedať. Charles Manson bol americký zločinec a vodca kultu Manson Family, čo je v preklade Mansonová rodina. V júli a auguste 1969 jeho nasledovníci spáchali sériu 9 vražd na 4 rôznych miestach. Najznámejšou z jeho obetí bola herečka a modelka Sharon Tate, ktorá bola hviezdou na vzostupe. Filmové štúdia pripravovali 26-ročnú kalifornskú blondinku na ďalšiu Marilyn Monroe. Bola milá, krásna a vydatá za uznávaného filmového režisera Romana Polanského. 8. augusta 1969 Sharon Tate bola medzi inými Mansonovým kultom brutálne zavraždená. Bola nájdená dobodaná 16 ranami so slučkou okolo krku. Sharon bola v 8. mesiaci. Chlapček, ktorý sa mal o nejaké 2 týždne narodiť, bol pochovaný v truhle vedľa Sharon. Táto tragická udalosť riadne zatriasla celým Los Angeles a tak nejako aj ukončila éru hippisákov. A vlastne v 20 rokoch, keď tieto tunely tu boli, vtedy sa začal dovážať likér nejako tunák a oni používali vlastne tieto tunely, aby prepašovali likér z jedného miesta na druhý. V 60 rokoch rozmýšľali, ako využiť tieto tunely. V 60 rokoch tu bola studená vojna z USSR, s Ruskom. A stále sa Amerika bála, že Rusi zaútočia, že pustia bombu a neviem čo všetko možné na LA. Tak vlastne tieto tunely sa používali, keby náhodou Rusko zaútočilo na LA, aby to boli také unikové bunkry, by sa dalo povedať. V tejto budove bola najväčšia kauza na svete, čo bolo O.J. Simpson. A mnohí možno určite viete, že právnikom pre O.J. Simpsona bol vlastne otec od Kim Kardashian. A vlastne toto je tá budova, kde O.J. Simpson mal vlastne ten súd, tú kauzu. V tej prvej budove, kde som vám ukazovala, kde bol Charles Manson, tam bol takisto dole coronerov office, ako myslím, že sa to aj u vás povie, že coroner. A tam ležala Marilyn Monroe, Kennedy a proste tí ľudia v tých 60 rokoch, čo zomreli. Nakoniec to bolo nejak zničené, tak to presunuli, ale tá budova je veľmi, veľmi známa. Chcú z toho urobiť dokonca múzeum, pretože jedna cela, čo tam ostala, kde vlastne držali toho Charles Mansona. Takže tu sme na križovatke Spring a prvá ulica. A kedysi tam blok ďalej bolo LA Times, ktoré sa neskôr presťahovalo sem do tejto budovy. V 2018 ale sa odsťahovali, takže budova je prázdna a používa sa táto budova ako lokácia na filmovanie. Napríklad sa tu natáčal ten film Bombshell, ktorý ste mohli vidieť nedávno o stanici Fox News, čo to tak máme v Amerike. Čo je zaujímavé, že LA Times je akože najstaršie noviny v Los Angeles. A oni boli strašne proti únii, proti robotníckej únii. A čo sa stalo, zabudla som ten rok, ale dám vám ho sem, v tom roku tí, čo boli za úniu, čo chceli, aby pracovníci, robotníci mali úniu, tak dali bomby do tej budovy LA Times, ktorá bola tam. A načasovali ich na 4:00 ráno, aby tie bomby odpálili
aby keď prídu ľudia do roboty, aby sa zlakli, aby proste prišli o veci a bola to taká vlastne výstraha. Lenže čo sa stalo? Tá bomba, ten časovač sa nejak nesprávne nastavil a bomby... Yeah, I know. A bomby vlastne vybuchli o jednej ráno, kedy ľudia boli ešte v práci. A tam bolo vyše 100 ľudí, robili o jednej ráno. A myslím, 22 ľudí, myslím, že vravel, zomrelo. Takže to bola strašne veľká tragédia, pretože oni, tí, čo boli za úniu, samozrejme nechceli nikoho zabiť, ale nejak tá... bomba sa, alebo tie bomby sa zle načasovali. Takže bohužiaľ ľudia zahynuli a potom sa vlastne tým, že sa tá budova zničila, presťahovali tu na ten roh, ako som vám ukazovala. Tu je policajná stanica. Pozrite, aká obrovská. Oj no! I have Daisy just like that. Really? My dog looks just like that. Really? Yeah. Yo. You. I thought you said you was gonna bring something back, man. No. Takéto bicykle tu máme, čo si môžete prenajať. I recognize these lights. All the these lights. They're hanging over the street. There's a restaurant right here. I eat. Ešte aj obraz tu majú. The Hotel Barclay. You can already see it from there. From what you can think I'm going to talk about. Ježiš, no tento Barclay Hotel sa kedysi volal Venice Hotel. A takisto postavený 1800 niečo kolcom 19. storočia. A tak po dvoch mesiacoch, ako otvorili tento hotel, ktorý mal byť ako úplná špička, pretože tým, že LA sa začalo vybudovávať, Hollywood a začali sem chodiť ľudia, lebo LA, ako som povedala, je staré iba od 1700 niečo. Takže 100 rokov neskôr sa to tu strašne budovalo a z toho centra, kde boli tie cintoríny, teraz sa tá výstavba posúvala sem troška nižšie. A tento Barclay Hotel, vtedy bol Venice Hotel, mal byť ako, a aj bol prvý hotel, kde každá jedna izba, tam bolo 160 izieb, v ktorom každá jedna izba mala elektriku. A bolo to ako luxusný, superluxusný hotel, ale strašná smola. Dva mesiace na to, ako sa otvoril, sa začali diať hrozné veci. Zomrelo tu nejakých 44 ľudí doteraz. Bol tu prípad známy tzv. LA Ripper, čo je v preklade ako Los Angeles rozparovač. A bol to chlapík, ktorý by chytal ženy, mal by s nimi fun, hej, zabavil by sa s nimi v noci, on ich doniesol tu do hotela a potom ich žiletkou rozrezal na kúsky. A tú prvú, ktorú vlastne takto rozrezal, jeho plán bol, že ju dá do kufru a z kufru a v kufre ju potom vyniesie z hotela, pretože on bol pod falošným menom ubytovaný, takže nikto nevidel jeho pravé meno, lenže ona sa do toho kufra nezmestila. Takže on ju nechal v skrini, takú ako bola rozrezaná, tak ju nechal v skrini a potom, keď odišiel, tak išiel po ďalšej žene v ten istý deň kúsok odtiaľto a urobil v podstate to isté. Policajti ho chytili, lebo v hoteli, ktorý už tu nie je, urobil v podstate to isté o pár hodín neskôr. Takže Los Angeles rozparovač. A ďalší prípad, čo tu bol, bol nejaký chlapík, ktorý dodnes je v base, lebo toto bolo v 70. rokoch, čo je nedávno, a je kúsok odtiaľto stále v base. A on podrezával žiletkou homeless bezdomovcov. Vedľa nich by dal pohár s ich krvou a vždycky by dal soľ do toho porezaného. A chodil a takto vlastne vraždil ľudí. Čo sa ale prvé stalo po tých dvoch mesiacoch, ako sa ten
hotel otvoril, že dvaja zamestnanci, mne sa ťažko prekladajú niektoré veci tak rýchlo. Ja rada mám, keď mám čas ich troška preložiť, keď sedím doma, ale v podstate dvaja zamestnanci toho hotela išli vo výťahu a stlačili tlačítko, aby išli dole do podzemia a namiesto toho výťah začal ísť hore. A keď prišiel na štvrté poschodie, tak jeden z tých zamestnancov nejak násilím otvoril tie dvere a začal utekať vlastne von. Ešte sa ten ale výťah stále nejako posúval. A ten druhý zamestnanec chcel za ním utekať, lenže on sa nejako zachytil do tých dverí a vlastne tým, že ten výťah stále išiel hore, tak mu odrezal nohu a spadol do tej šachty úplne dole. Potom krátko na to zase nejaký zamestnanec, čo tam robil, sa išiel pozrieť do výťahu, že kde je výťah, ja neviem, už si nepamätám presne, čo tam robil, ale myslel si, že výťah je dole, tak sa do tej šachty pozrel a vlastne výťah bol rovno nad ním a ako sa pohyboval, tak mu odsekol hlavu, tak chlapík ostal bez hlavy. No a kopec takýchto vecí sa vlastne stalo v tom hoteli a je o tom dokonca aj na Amazone celá kniha o tomto Barclay hoteli. Až dokonca do 2017, čo je nedávno, sa stal prípad, kedy robili simulovaný požiar, lebo tú budovu niekto kúpil a tí požiarníci, čo tam boli, tak vlastne jeden z tých požiarníkov spadol z toho rebríka požiarníckého a zabil sa rovno tam pred hotelom. A v kuse takéto veci sa stávali. Takže zasa veľmi zlá energia, karma vravia od začiatku, ako sa ten hotel postavil. A ja si myslím, len ako z mojho spirituálneho hľadiska, že možno to je všetko tým, že tu boli tie cintoriny a tie telá, že sa s nimi narábalo, ako sa narábalo a neviem, proste ja som nikdy nemala rada toto centrum, ani ho nemám po tých dlhých rokoch a dáva to zmysel teraz pre mňa, pretože tu je fakt zlá energia. Určite ale túto túru doporučujem, ak prídete dole, je to veľmi zaujímavé. Takže tento hotel Alexandria vlastnili dvaja ľudia. Aby som to skrátila, oni sa nepohodli potom po niekoľkých rokoch. A jeden sa nasral na druhého, pretože ten, čo vlastnil jednu časť tej budovy, a vlastne účtoval viac za prenájom a ten, čo vlastnil tú druhú časť budovy, účtoval menej. A nevedeli sa dohodnúť. A ten, čo vlastne... A ten, čo vlastnil tú drahšiu časť, sa proste naštval jedného dňa a uzavrel chodbu, ktorá spojovala tie dve časti. On normálne postavil tam stenu a jedine, ako sa dalo do tej druhej časti dostať, bolo cez túto prvú. Tým pádom, že on vlastnil túto časť budovy a ten druhý tú druhú, on tam jednoducho postavil stenu, zamúroval v podstate tú chodbu a do tej druhej časti sa nedalo prejsť. Tá časť je od 1938, myslím, prázdna, pretože tam nie sú dvere. Do nej sa nedá dostať. Kedysi tam boli požiarníci cez okna, aby to skontrolovali, či tam náhodou nie sú nejakí ľudia alebo niečo také. Ale nie sú, že vraj sú tam tisíce a tisíce mŕtvych holubov, pretože okná nechali oni vtedy otvorené kvôli bezpečnostným nejakým dôvodom a odtedy sa nezavreli, takže od skoro 100 rokov, v podstate nejakých 90 rokov tá časť hotela je tam a nedá sa do nej dostať, lebo tam jednoducho nie sú dvere. Tak a máme tu posledný hotel, ktorý dám do tohto vlogu.
Dúfam, že budete môcť dneska spať. Cecil Hotel. Cecil Hotel bol postavený v roku 1924 a mal neuveriteľných 700 izieb. Bol to nádherný, luxusný hotel, ideálny pre podnikateľov a turistov. Avšak 5 rokov po jeho otvorení Ameriku zasiahla tzv. Great Depression, čo bol obrovský pád ekonomiky a v okolí začal vzrastať počet bezdomovcov. Táto časť sa nazýva Skid Row a je dodnes oblasťou s najväčším počtom bezdomovcov. Počas tejto ťažkej doby v 30 rokoch sa hotel stal miestom vrážd a sebevrážd. Hotel začal upadať. Po výstavbe železničnej stanice v roku 1939 hotel navštevovalo viac a viac pofiderných ľudí, ktorých vlak doviezol aj zo San Francisca. Jedným z pasažierov bol aj Richard Ramirez, takzvaný nočný prenasledovateľ, ktorý v rokoch 1984 a 1985 tu hľadal zavraždiť nevinné obete. Známy satanista vraždil svoje obete ručnými zbraňami, nožmi, mačetou, kľúčom na kolesa a kladivom. Jeho zločiny boli také zlovesné, že sudca popísal vraždy ako krutosť, bezočivosť a zlomyselnosť, ktoré presahujú ľudské chápanie. Veľa ďalších tragických vecí sa udialo v hoteli Cecil. Napríklad, jedna žena vyhodila novorodenia z okna hotelu na cestu. Jedného chlapa našli otráveného. Ďalšia žena, čo vyskočila z okna, spadla priamo na starého pána, ktorý išiel po chodníku a obaja samozrejme boli na mieste mŕtví. Rakúsky sériový vrah Jack Unterweger bol začiatkom 90. rokov hosťom v hoteli Cecil. Unterweger v roku 1990 až 1992 zavraždil 11 prostitútok vo Viedni, v Prahe a Los Angeles, pričom ich často uškrtil vlastným spodným prádlom. Veľa prípadov ostalo nevyriešených a vraví sa, že hotel je prekliatý. Jeden prípad, čo mňa osobne od začiatku fascinoval, sa stal nedávno, v roku 2013. Kanadská študentka Elisa Lam sa 26. januára 2013 ubytovala v tomto hoteli. 1. februára zmizla a začalo sa po nej pátrať. Zábery, čo tu vidíte, sú posledné zábery, kedy bola živá. Správa sa divne, chodí dnu a von z výťahu, ako keby sa s niekým naháňala. Elisu potom, ako zmizla, nemohol nikto nájsť. O pár dní neskôr sa hoteloví hostia začali sťažovať, že voda, ktorou sa umývajú a sprchujú, strašne zapácha. Keď zamestnanci išli skontrolovať vodné nádrže, ktoré sú na streche hotela, našli v nich nahú Elisu v rozklade. Jej oblečenie plávalo vedľa nej. Dodnes sa nevie, ako sa tam dostala, ale vraví sa, že je možné, že ju tam samí duchovia hotela nalákali. Ja si tento prípad pamätám, lebo ja som už bola v Amerike, keďže sa to stalo v 2013. To bolo v správach, to bolo všade a ja som si to nedávno, možno pred nejakým rokom vyhľadávala, lebo to kde si dávali zasa. A som si pozerala túto celú story o tom, ako tá žena vlastne skončila v tých nádobách veľkých hore. A vždy som chcela, vám poviem pravdu, vidieť ten hotel a som nevedela, čo to vlastne je ten hotel, kde sa to stalo. Takže hrôza, úplná hrôza. Toľko k dnešnej túre, určite doporučujem, tento pán mi dal aj jeho kontakt, ja ho sem dám, ak náhodou prídete niekedy do LA, tak určite si dajte túto túru, lebo ja som vám do tohto videa dala ale takých tých pár základných vecí, ale je toho viacej, že akurát to by som musela nahrať celú tú túru. My teraz ideme zobrať Uber zo Stacy a ideme späť do hotela, dáme si tam možno nejaký drink a odtiaľ potom pôjdem domov. Oh, with the Beverly Hills. So you're going to write something nice about the Beverly Hills Hotel this time? Yes. Takže mala som decaf. Tunak máme tofu s rýžou, kopec zelenin. Mladý mal cestovinu, to sme mali nejaký humus.
a Stacy mala cviklový šalát. How was it, Stacy? It was very good, thank you. Moc jej chutil. Ahoj, kamarádi. Ja tu sedím s týmito dvoma a mne nejde normálne do hlavy, ako tento Chris mladý, on má, you said you're 14, right? Yeah. 14 rokov má, ale to je tak briliantný chalán. Taký šikovný a rozumný, že ja som bola pekne ďaleko od takého rozumu, keď ja som mala 14. On vie všetko o politike, on vie o histórii, on sa normálne s nami tu baví ako dospelý človek. So Chris, how did you become so smart? School. School? Yeah. They don't teach you politics in school. I went to MBMA. Which is what? Private school. Aha, takže on išiel do súkromnej školy. Was that was a good school then. Ale teraz tu sedel Bruno Mars. A sme nevedeli celý čas, pretože tu bola grupa ľudí pri stole. Ale teraz ako sa postavil, tak som si všimla, že Bruno Mars, lebo aj ľudia tam šaškovali okolo neho. Takže, yeah, toľko je tu tých slavných ľudí, že človek potom nevie, no. Dobre, ideme... That's true. Takže ideme dojesť a idem domov.